čo sa stane, tak iba prostredníctvom teba. Pre mňa je niekedy trošičku aj ťažké sa mu tak akože otvárať a posúvať to ďalej, pretože naozaj ja nemám problém byť zraniteľná, pokiaľ mám v tom človeku istotu. Choďte do oného, čo ja viem, niekde. Takže som akože taká dosť opatrná, aj keď je to trošku ťažké, lebo naozaj mi na ňom záleží a naozaj ten čas s ním je fakt, že super. Toto nie je kamarátske? Toto je kamarátske, no. Toto všetko? Tak neviem. Ty musíš vedieť. A čomu ja? Tak ty musíš vedieť svoje pocity. Tak to... Ty nevieš? Ty ja svoje, hej, ale tvoje nie. No tak. Tak čo? A tvoje sú aké? Ja sa pýtala prvá. Však dobre, ja neviem. Čo nevieš? Ak svoje pocity, tak chcem tvoje počuť. Ty nevieš svoje pocity? Ty nevieš, viem, čo však, ale chcem to prehopnúť tak, že ty vieš, tak môžeš povedať. No, ale aj ty vieš. Viem. Ja som sa pýtala prvá. Ale ja ich nepoviem. Buď mi to povieš ty, alebo končíme debatu. Končíme. Tak končíme debatu. Bože, ty si decko strašné. A ty si decko. Ty si strašné decko. Ty si strašné decko, môžeš, ak buď chlap, môžeš. Daj mi ešte. Ja to zjem. Daj. No fakt ti to zjem. Nečakala. Dobre, ty. No, počuj, ešte ťa chcem pozvať na jedno rande. Aha. Vieš aké? Aké? Kopaš dieru, ne? Nie, treba mi... Potom budem chodiť s furikom a hovna zbierať. Tak dáme si ďalšie rande. No vôbec nie je romantik. Hruška, Matej, ten vyzeral ako zbytá hruška. Ako taká, čo spadne z vrcholu stromu a ting, poobíja sa po všetkých konároch, nakoniec sa rozplasne tam a len čaká, že kto ju pozbiera a spraví z nej niečo dobré. Alkohol versus hruška. 2:0 na promile. Gravitácia versus hruška. Čistý debakel. Ešte, že je tu Klára. Postavíme sa, dobre. Poď. Čo? Počkaj. Poď takto, ja ťa zoberiem. Poďme spinka do postele. Počkaj, Ruška. 3, 4, chlap. Ruška, nie. Je to ťažký chlap, musím povedať. Pribral na tej farme. A nakoniec sme ho potom pratali do kurie. A teda s tými potom pomohli aj ľudia, ktorí teda mohli vstúpiť do kurie. Takže ja som rada, že si potom nakoniec lahol a teda, že v poriadku. Poď, počkaj si. Dobre. Lež. Tu máš kýbel vedľa. Tam je kýbel z svojej strany. Počkaj, to je môj spacák. Trošku to dorazil, ale tak však sme na farme, treba si užívať a naozaj nebol nejaký, že moc, že to nejako zle vyzeralo. Oprava. Bolo to moc a vyzeralo to zle. Toto absolútne nechápem, prečo robíš. Pravda, ale ja sa len popravujem. Toto vyzerá, Hruška, teraz strašne divne. Nemáš ma tu Hej, proste sme sa boskávali sme sa, Klára samozrejme má blúdivé ručičky a teda šla mu na brúško. Sem tam mi trošku ušla pod brúško, ale Hruška odoláva. Ale keďže je to chlap, ktorý tu dlho nič nemal, tak samozrejme Andulka hop. Čo trepeš? A teraz musel sa ukludňovať, aby Andulka šla dole.